náš Spasiteľ Ježiš Kristus dal život za nás, tak vlastne aj my skúsme dávať život jeden za druhého. Skúste aj vy, Jakub a Antonia, dávať život za seba, pretože to je to najkrajšie a najdôležitejšie, čo vlastne budete žiť. A vtedy naplníte naozaj aj ten Boží príkaz však, že muž a žena naozaj sa majú doplňať, že naozaj muž a žena majú žiť ako jeden človek, lebo vtedy je to správne. Ja vám toto chcem tak popriať, aby ste chápali, že isté manželstvo to nie je len čosi možno, že príjemné, čosi len radostné, ale manželstvo je hlavne obeta. Tak, aby v tej obete, aby vám Boh pomáhal. Ja, Jakub, beriem si teba, Antonia, za manželku a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti, tak mi pomáhaj, Bože jediný, vo Svätej Trojici a všetci svätí. Ja, Antonia, beriem si teba, Jakub, za manžela a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu, manželskú poslušnosť a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože jediný, vo Svätej Trojici a všetci svätí. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Milí novomanželia, v mene celého Kyjova vám chceme poprieť všetko dobré na spoločnej ceste života a nielen 12 synov, ale aj pekných dievčat, také ako sú v Kyjove. Ako povedal jeden básnik, láska neznamená byť spolu, láska znamená ísť spolu. Tak sa toho držte, vážení mladomanželia. Ľúbime vás.